Towar, kurva, Alex, čo tam máš? Je chlap! Pozdrav do logo, pozdrav. Máš pod autom drieť? Počkajte, máš vám v kufri do piče. Oha? Kurva. To 10 napadí, kokot. Originál menšom kúpe som život nebol. Kaprík. Do piče, nespí nám tu. Přeňo. Kde ideme zajtra, povedz. Do Komárna, ty kokot. Ideme spraviť trošku balkoniky, lebo tu pán dneska dojebal. Ale zajtra to ale opravíme, kurva, zajtra to opravíme. Problém veľký. Veľký problém. Nachystaný tuto s chlapmi. Ideme do Komárna, ideme do Komárnička, trošku na Lešeničko, opraviť balkoniky, aby dobre bolo. Nezvláda tú situáciu, je mu úplne na kokot. Moc najebal mu. Ja to... Čo by si išiel? Zažrať. Zažrať sa, čo máš malú brúšku do piči. Přeňo, ty čo? Jako Přeňo? Jak Mikuláš. Dobre. Podľa pozitívne. Přeňo, zasilka. Hej, pozri sa, jak tam do kamerečky. Si bol na polovke. A rozopni, poď. Luka Brasi. Tak to nie je ani dole. Z teba. No nič, zastavili sme to v jeho podniku, lebo bol hladný. Přeňo. Adam Rybanský 10x. Trošku takto po maďarsky. Přeňo, prečítaj nám to. A99 King Deluxe. Čirkmel. Kingmenu. Tak oko čísla by som vedel aj ja čítať po maďarsky. Po slovensky. Restaurant typus. Kiosk. Číslo 1, Filipa. Čebe je? Na prvé miesto som dal Filipa Vacka, lebo mu to potom takto jebe. Přeňo, naviguješ dobre? Naviguj dobre. Hej, prosím ťa, nekúkaj na tú pizzu, ty kokotko. Poď sem. Ale hodí prosím na zle, jasne. Zás by išiel na pizzu. Nie, povedz ty. Přeňo, jak bolo? Áno. Samozrejme, lebo my nemáme zlé výletky. Pravda, dobre hovoríš. Ale Adamko 10x to proste bohužiaľ nezvládol a tak to odmohlo. Hej, Adam KFC! Víš, jak vyskočil, ty kokot. Adamko Brasi! Už nemôžeš schudnúť. Skús to bez trička. To čo spravil. Daj, do piče. Daj, do piče, švej. Dobre. Ty vyjebaný kokot, neviem čo reč. Možno väčší by som najbal, či nie, dobrý je. Dobrunky, však schudneš. Máš v pláne vyrysovať, nie? Tak ja idem. Ale na tanier. Na ceste na Přeňovej oktávke. Majo, čo hovoríš? Ukáž, žreb som kúpil do piče, ja že dajte mi najdrahší žreb, ktorý tu máte. To sa nedotýka tými bielými rýchlami sa No piče! Čo tu, jaká hra vyjebaná? Koľko vyhráš podľa teba? Tak keď nevyhrám som 1000 eur, idem na to. Smetisko pojebané. Bude vyhrať, nebude vyhrať? To musí vyhrať, 20 eur a 50 eur. Tam obľa teba vyhrám, bola čo?